Slovenské rozprávky z celého sveta. Je to kniha, ktorú napísali deti. Slovenské deti žijúce v zahraničí. Kniha je výstupom zo súťaže Slovenské rozprávky z celého sveta. Ide o prvý ročník knihy, kde túto knihu deti nielen napísali, ale aj ilustrovali. Sú tam krásne obrázky, krásne ilustrácie a veľmi pekné príbehy. V súčasnosti prebieha tretie kolo tejto súťaže. V súťaži vám trochu viacej povia jej autor, pán učiteľ z Užhorodu, z Ukrajiny, Jan Pochvanič. Vážení a milí, milí a milší, čiže tým pádom ste pochopili, že ste moji najmilší. Obracujem sa na vás s takou prosbou a možno, že aj takou otázkou, lebo mali sme tu nejaké sviatky, ale ja by som možno upozoril ešte na jeden taký sviatok, ktorý sa už pomaličky tretí rok už oslavujeme. To sú Slovenské rozprávky celého sveta. Je to celosvetová súťaž, písanie, vyilustrovanie a koniec koncov aj vo takej tvorivosti žiakov. No a téma tohto tretieho ročníka je doprava a dopravné prostriedky. A ja si myslím, že pokojne, keď aj v doprave napíšete niečo doľava, nič sa nestane, ten výsledok bude tak či tak na to očakávanie. Iba možno, že iba pripomeniem, že keď už po Vianociach budete mať plné brucha, nebudete vedieť, čo s tým robiť, tak pokojne môžete ešte nejakú báseň alebo nejaký príbeh napísať. Takže krátko dobre a píšte.